Tak, Riky sa nám bojí na Silvestra. Riky. Poď sem. Granulka. Riky. Za normálnych okolností by už granulka dávno neexistovala. Riky. Granulka. Riky. Granulka, ty sa zalizuješ, si myslíš, že Granulka príde za tebou? Pozri sa, tu je Granulka. Daj si. No. Vidíte Granulku? Bubo. Riky. No poď. No vidíš. Tak. Dobrá, nie? No dobrá. No čo ty? Čo ideme robiť? Ideme von? Chvostík dole, tak ako to len ide. A vyzerá, že ideme naspäť na miesto. Tak. Ideme sa naspäť báť. Jo, ti blištia to oči. Čo to osvetľuje, čo? Tak si láškaj, no. No, spinkaj. Pa, pa.